čo máš vykonať doma, tak je všetko OK. Občas hej, občas nie. Dobre, nebudeme rozpitovať dneska, každopádne závodí Samo v triede M2, takisto ako Alex Renický na jeho SVčke. Sranda, že má ešte malé ešpesy, sme mali vybavenú triedu M2. V M3 budeme mať takisto dve dvojice, David Nemec s 11 a 15 Jaroslav Špaček. A ďalšia dvojica bude Julo Vagol so štvorkou a s 10 Radovan Vášaj.